Vilo, povedzme si, aké má pravidlá show Dom snov? No, tie pravidlá, nad tým som sedel v podstate celú zimu, ako to urobiť, pretože museli sme si vyrátať, koľko domov sme v stave postaviť, koľko párov tým pádom na to budeme potrebovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale v zásade je to tak, že je... Vždy budú súťažiť dva páry v každej epizóde. Pri stavbe základov súťažia dva páry. Jeden pár vyhrá. A je to brutálne napínavé. Potom je ďalšia epizóda. Súťažia ďalšie dva páry. Jeden vyhrá. A to sa už ale postaví celý dom. Za ten večer sa už postaví celý dom. A máme teda dvoch finalistov. A tretí týždeň medzi tými dvoma finalistami sa rozhodne o tom, komu dom bude patriť, a verte mi, pre tých ľudí je to také napätie, pretože, viete, no to je ono, že dom, no dobre, dom, ale keď to zameníš za slovo domov, hniezdo, niečo, kde proste môžeš, ja neviem, svoje deti robiť, rodiť, vychovávať, žiť svoj život, s mužom sa milovať aj hádať, to je domov. A tým ľuďom sa ponúka domov, no a preto sú tie súťaže v tomto zmysle veľmi napínavé. Mnohokrát, keď sme točili v lete, bolo naozaj veľmi horúco. Tí ľudia mali predkolapsové stavy. Ja hovorím, však oddychni si, veď nie, neoddychnem si. Proste, veď však ide o hniezdo, o domov. Ja sa na to teším. Z viacerých dôvodov môj základný dôvod, prečo je to tak vymyslené, je ten, že... A to nechcem hovoriť vôbec ironicky, ale je ten, že veľa programov v tej kategórii reality show, keď to tak môžem povedať, je postavených na tom, že sa vyberajú súťažiaci alebo účinkujúci, z ktorých si ľudia následne robia skôr srandu, posmech. Hej. A my sme sa snažili vybrať páry, ktoré si podľa mňa skôr zaslúžia obdiv, alebo proste takú dobrú emóciu. Hovorí sa tomu, že feel good show, proste, že show dobrého pocitu. A ja chcem, aby z toho išiel dobrý pocit. No tak jasné, kto prehrá ten dom, tak je naštvaný. A ten, kto ho vyhrá, tak bože môj, do nebie zlieta. Taká je súťaž. Ale ja si myslím, že počas tých večerov sa neviem musieť hanbiť za to, že diváci pri obrazovkách by sa mali hanbiť, že to, čo si tam vybral, to, čo tam je, čo sú to za týpky. Ja si myslím, že všetci si to svojím spôsobom zaslúžia, no a niekto má väčšie šťastie a niekto nie. A to je pre mňa to najdôležitejšie, lebo ja si už vo svojom veku a vo svojom akoby nejakom, neviem, kariérnom štandarde, povedzme, nechcem zlíznuť to, že by som robil niečo, z čoho by sa niekto posmieval. Že asi viete, o čom hovorím, asi viete, na čo narážam. Je to istý typ programov a to je stanica, v ktorej môj vlak nestojí. Môj vlak chcem, aby proste stal v staniciach, ktoré vyvolávajú pozitívnu emóciu vo vzťahu k divákom. V stredu o 20:35 na Jojke.